Milí priatelia, 22. júna 1941 napadlo nacistické Nemecko Sovietsky zväz a za niekoľko rokov vyvraždilo takmer 14 miliónov civilistov, z veľkej časti Slovanov. Z toho vyše 250 000 detí. Na chvíľku si to číslo predstavte a potom sa zamyslite. Naozaj chceme dnes kopať do ruského národa? Naozaj chceme kopať do Sovietskeho zväzu? Naozaj chceme haniť pamiatku tých, ktorí takto trpeli aj za našu slobodu? Celkovo v druhej svetovej vojne aj pri našom oslobodzovaní zomrelo 27 miliónov Sovietov. Ale osobitne chcem zdôrazniť číslo 14 miliónov. To neboli obete bojov, to neboli vojaci, to neboli padlí v boji. To boli civilisti, ktorých nacisti vraždili z rasových dôvodov. V odbornej literatúre sa uvádza číslo 7,5 milióna. Títo ľudia boli zámerne zlikvidovaní, pretože boli Slovania. Tomuto sa hovorí genocída. Západ sa roky pozeral na Slovanov ako na menej cennú rasu, ktorú chcel zotročiť či vyhubiť. Rusofóbia neprišla s Hitlerom. Bujnela už v stáročiach predtým. Keď sa dnes na západe vyhovárajú, že útočia na Rusov kvôli vojne na Ukrajine, nič nie je ďalej od pravdy. Vždy Rusov nenávideli. Vždy chceli Slovanov poraziť. Dnes majú len zámienku navyše. Chcú zničiť historickú pravdu. Dnes ako by bolo zakázané povedať, že nás oslobodili národy Sovietskeho zväzu. Predovšetkým Rusi. Ako by bolo zakázané povedať, že kľúčovú úlohu pri porážke fašizmu zohrali komunisti. Áno, komunisti. Ako by bolo zakázané povedať, že najviac si vo vojne vytrpeli Slovania. My, Slovania. Zomrelo v nej 14 miliónov etnických Rusov, 7 miliónov etnických Ukrajincov, takmer 2,5 milióna Bielorusov, čo bola tretina vtedajšej populácie Bieloruska. To naozaj má dnes niekto odvahu odopierať Rusom či Bielorusom zásluhy na porážke fašizmu. To naozaj má dnes niekto odvahu ničiť pamiatky maršála Koneva, hrdinu, ktorý oslobodzoval Československo. Naozaj má dnes niekto odvahu vyznamenávať slovenských fašistov, ktorí udávali našich povstalcov v SMP. Toto spáchala prezidentka Čaputová. Takto sa prihlasila k fašizmu. Naši vlastní politici zrádzajú naše záujmy, našu pravdu, našu česť. Poturčenec horší od Turka. Milí priatelia, nalejme si čistého vína. Na západ sa vrátil fašizmus. Nenávisť voči Rusku dosahuje tie isté parametre ako za Hitlera. Zakazujú ruskú hudbu, zakazujú ruský šport, útočia na Dostojevského, odmietajú hrať Čajkovského. Nie, ruská kultúra nemôže za vojnu na Ukrajine. To vie aj malé dieťa. Prečo to teda robia? Pretože ide o rasizmus, o etnickú nenávisť voči Rusom, voči Slovanom, voči nám všetkým. Odrazu sa oslavujú banderovci, oslavuje sa batalión Azov. Všade počujete banderovský pozdrav Sláva Ukrajine. Banderovi a Šuchevičovi sa stavajú sochy. 3/4 ukrajinského národa s obdivom hľadí na to, čo páchali banderovci. Ako by im nevadili tie desiatky tisíc zmasakrovaných nevinných ľudí vo Volini, ale aj na východnom Slovensku. Sťahovali ich z kože zaživa. Malým deťom rozbijali hlávky o stenu. Upalovali, mučili. Toto sú odrazu hrdinovia, pretože nenávideli Rusov. A každý, kto nenávidí Rusov, je odrazu hrdina. Už len čakám, keď začnú na západe stavať sochy Hitlerovi a Mussolinimu. Veď aj tí nenávideli Rusov a komunistov. Tá nenávisť je dnes taká šialená, že proti Rusku dokonca zavádzame sankcie, ktoré neubližujú Rusom, ale nám samým. Kvôli sankciám sa zvyšuje cena ropy a plynu a Rusko má teda väčšie zisky. Energie veselo vyváža do Indie, do Číny, do celého sveta. Len Západ sa izoloval, len Európa sa odstrihla. A naši obyvatelia trpia pod palbou extrémneho zdražovania. Len kvôli tomu, že západní vodcovia nenávidia ruský národ. My musíme bojovať proti fašizmu. Tak ako naši predkovia, naše staré mamy a starí otcovia. My nikdy nesmieme zabudnúť na 22. jún 1941, kedy začala genocída slovanských národov. Nikdy nesmieme zabudnúť na historickú pravdu o tom, kto nás oslobodil. Áno, vďačíme predovšetkým Rusom. Nebyť ich obety, skončili by sme v plynových peciach. Bez Rusov, bez Sovietov by sme neboli. Hitlerovi sa nepodarilo zotročiť naše národy a ja chodím na Slavín takmer každý deň, aby som sa poklonil tým, vďaka ktorým sme ako národ prežili. Otázka je, či to, čo sa nepodarilo Hitlerovi so zbraňou v ruke, nevykonali iní západní imperialisti bez zbraní.
Ocitujem slova slávneho amerického zahranično-politického analytika poľského pôvodu Zbigniewa Brzezinského. Ako napísal, je krutá pravda, že západná Európa a čím ďalej tým viac aj stredná Európa zostávajú prevažne americkým protektorátom, kde spojenci pripomínajú vazalov a poddaných z dávnych časov. Generácia našich starých rodičov sa dokázala vzoprieť proti útlaku, priatelia. Dokážeme to aj my. Robme všetko preto, aby sme našim deťom vštepovali historickú pravdu. Nie, neoslobodili nás Američania, ale Rusi. Nie, neoslobodili nás liberáli, ale komunisti. Nie, najviac netrpeli západniari, ale my Slovania. Na naše deti sa zovšadiaľ valí chorobná rusofóbia. My musíme vedieť vysvetliť, že Rusi nie sú naši nepriatelia a že dejiny učia, že vojna prichádza zo západu a mier z východu. Nebojme sa ani v týchto temných časoch lží a neslobody povedať ďakujeme ruskému národu za to, že zachránil Európu pred Hitlerom. Za to, že zachránil slovanské národy pred vykinožením. Za to, že sme.